Ahojte, ahojte, ahojte. Zdravím vás z parkovania. Nechali sme tu auto a máme akože dať tu na kľúče, čo je akože mega awkward. On tak tam hodiť proste kľúče od auta a vlastne, že ma akože zoberú oni a že sa o to vraj postarajú. Roland, koľkokrát som ti doma hovoril, aby si zobral okuliare so sebou? 5. A zobral si? Nie. Aha, unicorn! Yes! Servus! Kde si? Na Gatwicku. To čo máš v ruke? Medicínu. Joj. Ideme do Lietka. Ako sa cítiš? Teplo a som ľavo. No, máme ešte problém. A to je taký, lebo nás mala na letisku čakať odvoz s menovkou Roland. Ty nás tu nečaká, teda, čo ideme robiť? Môžeme ukazuje 281 až 450. Českých korún? Tak to ideme Uberom. A sme teda si stali sa týchto taxikov, že či to nás, za koľko by nás oberali, že okolo 600. To taxiky, akože čo sú vlastne na letisku v Prahe. A Roland teraz pozerá Uber. A že okolo 300 českých korún. Čo je polovičná cena. Takže fakt sa neoplatí zoberať taxíky sme od letiska. Ale už sme tu asi pol hodinu a ešte stále sme sa nepohli odtiaľto. Už mi je akože fakt zima a sú 2 hodiny ráno, takže jej! Sme tu istí. Už sme pri hoteli. Tak a přímo uprostřed, kolega vám potom ukáže. Ktoré? Třetí patro? Třetí patro, přesně tak. Už sme tu nabalení a dostala som aj vecičky. Sa na to teším veľmi, mi ako trošku vyskúšam, dúfam, že mi to bude sedieť. Som to celá opila. Dáš si? No. Prečo to je také fransky, to je akože .cz? Český, francúzi. Áno, to konverzí na to čekajú. To sú pekné, nie? Dobrý fest? Povieš, že som to hrozne otvorala, že som mala byť viac delikátna popri tom. Ona mi povedala inak, že gate sú 46, takže možno ich neoblečiem. Čo bude možno krutá realita. Páči sa mi to. A páči sa mi to reťaz, páči sa mi to celé. Aké to je. Dobrú noc, Praha. Ideme sa na Peševiku. Až prídem v Prahe. Roland. Ideme akorát do showroomu, do Lindexu, potom ideme do obchodíku si brať nejaké outfitiky. A ostatné máme prehliadku. Čaute. Čauko. So excited? No. Už to nesmyslím doma. V Prahe je zima. Ale spodovazka. Preboha, vidíte to? Čo za kruhy pod očami? Panenka Mária. Bohu, zač slnko. Dobre? To sa točíme? Už dosť. Už mi prišlo originál zle. Nie. Co, Rolande? No, som hlavne hažmelín. Hažmelín? No jo. Jdem. Rolande? Co? Tak tady máš nejaký hažmelín. Tupenec. Asko, kde si? Kde to seš? V Praze, ty vole. Jo, but kde? Na náměstí. Jakým náměstí? Já nevím, jak se tady Jak jmenuje. se to řekne? Já nevím. Staroměstské. Staromák. Na Staromáku. Ahojte, dělníky. Moc jako? Víte. No boha. Dojdi. Jsme rozbitý. Dneska to nebude nikde. Stále. Nejlepší rozhodnutí našeho života. Co, Rolande, kam jdeme? Jsem jednou byl v jedné restauraci u Karlového mostu a měli tam výborný pivo, vlastní pivo, jo, jako v těch velikých tancích. A taky mají výborný hažmelín.